Zelené ESG fondy od VUB banky sú zamerané na skutočné hodnoty. Kladieme dôraz na ochranu životného prostredia. Investujeme do spoločností, ktoré delia zisky férovo a kde pracujú iba dospelí. Pretože mláďatká sa majú hrať a učiť. Vyhľadávame biznisy odolné voči výkyvom a s potenciálom zmeniť svet. Investujte do zelených ESG fondov od VUB banky.